Takže ja vás zdravím u prvého diela z Anturet. Som tu s Markom. On sa bude sekať, niekedy bude písať do správ a Maťom. Čaute. Hráme niečo, hráme Unretarded. Unturnet. Prevať je to Unretarded. Očkej. A teraz... Ja som sa zasekol s mojím tým, s obrnením vozidlom som sa zasekol. Sme už nejaké veci pozbierali, lebo tu sa nedá prežiť len jeden deň bez nejakej zbrane, tak sme pozbierali dačo. Za jeden deň máš najlepšie. Potrebujem tú miniganu. Simon, poď za mnou, poď so mnou, poď, prosím. Okay. Poď. Počkaj, zoberiem si kladivo. To čo je? Prečo som sa zasekol s tým obrnením vozidlom? To čo? A sú tu nejaké veci niekedy? No poď, ideme hrať s Maťa. Mne vybuchlo auto a to obrnené vozidlo sa mi zaseklo. Tam sú lieky, počkaj, idem zobrať ja. Chlapci. Ja mám už tam iný. Poďte chlapci, poďte vonku. Poďte vonku, no dobrý. Nemáš vodu alebo jedlo? Tu je obved. To je tam iný. Á, mám vodu, yes. Ale nie, to sú vitamíny. Ja to si k tomu budem potrebovať baterku, však toto. Však ty máš už baterku. Ty si zoberieš baterku, ty máš tašku. Ja jem si tašku, okej? Čo? Ale priprav sa tu, musia byť aspoň takých 10 zombíkov. Mhm. Chlapci, pomôžete mi? Celkom veľkú paradoxu mám za sebou. Jo, kladivo! Teraz sú zombici. Všetci ste zdochli, chlapci. Aha, tak všetci nie, lebo vás je toľko, že až... Idem do vody, chlapci. Radšej. Hej, tu je Baťoch. Marko. Ja som celé veľké mesto vytiahol vonku. No kto ide kúpať? Idete sa kúpať so mnou, chlapci? Hej, no tá vy ste dobrí. Tá vy viete, tá ty vieš, čaute. No kúpte sa dobre, keď neviete plávať. Tam je rytko, to niečo, som si dal len to je rytko, čo tam bolo. No poď, ideme. Kde ste chlapci? Ja som v strede mora. O, vidím vojenskú základňu, aspoň väžu. Len väžu jednu? Hej, vojenské základne. Len jednu obrovskú väžu? No neviem, či to je letecká, vojenská, ale skoro aj vojenská to je asi podľa mňa. Ale má tu takú karamelovú väžu. No taká svetlohnedá otelová. No to sme my. To letecká, poď. Tam možno je to letecká. Ja v hore. My sme hore. Tam vidíte v mori, jak plavem? Nevidíme ťa, bo väž do ďalky až tak nevidel. Tam možno je to letecká, ja to neviem. No je karamelová, ako keby. A však tu sú asi všetko, tu je karamelové. Len jedna väža tam je? Neviem, iba jednu vidím stade, ale tam možno je tam... Hej, takže to si je vojenská, táto. Vieš. Letecká. A možno, lebo iba jednu, lebo ja som taký oblúk a jednu väžu vidím. Hej, iba v tej... Čakaj na mňa, Simon, čakaj! Počkaj, idem sa pozrieť len do týchto. Musíme ešte nájsť aj väčší bod. Čakaj, už idem, čakaj na mňa, please. Á, katana. Dve katany, ja tu beriem. Hej, to ja som našiel, tam sú aj dve puške, tam, kde som zdochol, aj tak to pozvi. Ja som pri vojenskej, ne pri leteckej. Ale... Vojenské, aspoň dobré veci sú. No mám kladivo, takže všetko tu vyzabíham. A potom sa ozdám. Marko, pomôcť! Čakujem! Už nič, netreba. Na jednu ránu som dal svata.
s gladiakom. Na, pipi, chlapci. To som chlapci, tak dačo, kto bude prvý? Okej. Okay. No, poď, dobrý zombiček, dobrý. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. Poď, mám benzín. Osem. Marko, nasadni. Iba tak som 9 zombíkov zabil. Marko. Poď si. Každého zombíka na jednu ránu dávam. Iba tak 9 za 5 sekúd som dal. Oh, toto auto je rýchle. No, hej, Maťo, kde si pri pláži, alebo kde? Na vojenskej, je poviem. Na vojenskej? Mhm. Je to vojenská, alebo letecká? Vojenská to je. Hej. Ó, trafil, mám 60 HP. Marko, idem po teba. Šut, asi toho nespoňujem, no ešte, že tam. Môže, to nevadí. No. Kde si, Marko, ja som pri tom obchode. Tu si, nepoď. To čo máš? Asi benzín nemôžem vypiť, čo? Už si? OK. Benzín? Chlapci. Nevieš. Asi nemôžem vypiť benzín, čo? Uh-uh. Skúsme ísť po teba. Marko, kam mám ísť? Čakaj! No! No. 50 smedu a 50 hladu mám. Rovno? Rovno, poď, rovno! Dori, ti musíme vystupovať, poď, Marko. Je ďalšie auto! Marko, pomoc! Chod za Markom, drž sa, on dobre šoferuje. Holy shit. Čekaj, otočím to. Chlapče, som vyčistil celú vojenskú základňu, už tu ani prv není a by som chlapče. Idem ku tebe rýchlo na stúb, je jasné? Hej, dobre. Potrebujem lieky. Rýchlo, poď na stúb! Pomoc! Poď! Trúbil som na jeho, tak neviem prečo neuhol. Jo, mám lekárničku. Lekárnička. Potrebujem moje lieky. Mám lekárničku. Teraz neviem, či idem správne, takže... Tak nič. Jo, vitamíny. Ešte to chce pitie a neviem čo. Marko, ale potrebujem hlavne toto. Na základne už ani jeden zombík není, na to 10 flakáče. Dolejem benzín, stoj. Marko! Choď. Musíme dať benzín. Stoj teraz, idem dať. Počkaj, ja som na chvíľu zabudol, že natáčame. Neviem dať, kaž na to, poď. Baumi, ja som na chvíľu zabudol, že natáčame. Dobre, ideme. Hej, Maťo, a nemáš tam nejaké lieky, bo ja potrebujem, bo sa trasím. Ja mám vitamíny akurát. Vitamíny mám a lekárnička už není. Že čo Maťo? Čo Marko? Že iba vitamíny. Čak ja, my ťa s Markom ochránime. Tu! Pobereš to jedlo? Hej. Poďte sa rýchlo, ja mám strašný smet. Poď. A počkaj, ja tu mám auto. Marko, ja budem riadiť a ty ma naviguj. No to už asi sme došli.
došli. Musíme ísť. Pešky. Kde ste? Som na asfaltke. Marko, nemáš nejaké lieky? Nie. Nie ste tam, kde na asfaltke? Nie toto. Lieky. Utekaj. Myslím, že obvez, alebo dačo. My sme pri veľkej diaľnici. My sme pri tom mole. Hej, to tam je, to tam, je tam loď? Hej. No, tá, tam je minigana. Hej, super. Ja som pri tom veľkom moste. Tam je, tam jak je veľa, tak strašne veľa zombíkov, no to tam je minigana. Marko, potrebujem lieky hlavne. Obvaz za tieto. Hej, Maťo, vieš, že pod ní sa despawnujú veci? Hej, aj veci sa respawnujú, hej. Hej. A však aj oni sa respawnujú. Nie, pomôcť, umriem! Jo, dobre. Koľko máš auta? 10. A ja, takže musíme nájsť lieky hlavne. A nesmieme zomrieť. Mám bandáž. Tak teraz ja som... ti nepomôžeš, lebo... Aj injekciu mám. Ja. Vidím veľa zombíkov. Jo, bato. Konečne bato. To je splnený sen mať bato. Len nesplnený sen je, že nemám vodu. Ani nič. Ajaj. No, pilku. Ja som sa zlako, že motorová pila, ale pilka iba. Nemám ani energiu. Máme, rýchlo sa načítať. Slim magazín. Ok, potom... zabil som ich, Marko. Tactical light mám. Máš nejaké veci? Ja? Marko, ty si zomrel? No fasa. Trvám lieky hlavne. Komenskej! Si pri Vojenskej? Hej! No to počkaj, za chvíľu tam ide. Len tu, len most prehľadám. Jak po ceste odídeš z Vojenskej, počkaj, zober si to auto, jak tam máš. Jak poješ po ceste od Vojenskej, no to tam odbočíš doprava a hneď si pri mne. Ja viem, ja pozerám sa na mapu. No, tak poď oproti mne, ja pôjdem oproti tebe. Lieky. A to iba proti radioaktivite budú. No. Keď chceš na HPčka, no tak potrebuješ... Antibiotika to sú. No, toto je na radioaktivitu. Ale, no, ale pridávajú mi health aj. No a health. A to je iba tak dobre. Hej, ale to sú už tie zelené, tie čo len proti anti. OK, Marko, idem oproti tebe. Počkaj, vidím ťa. Našiel som vodu. Dobre, choď. Som s Markom. Hej. Hej. Malo ben. Kde? Už sme blízko, Simon. Ok, čakaj na mňa. Našiel som ďaleko hlad. Tam je minigana, zober si ju, hej. Kde? Tam, jak stojíš, by mal byť. Vy ste tu pri mne? Tu by mala byť minigana, alebo sa už despawnula. Despawnula sa, žena na minigana, to nie.
Čaute, som tu. Kde? Tu. Ha? Tu, na lodi. Ja, hej, vidím ťa. Čakaj, idem za tebou. Ja sa tu sa... Hej, rýchlo dačo na pitie potrebujem. Aj na jedenie. Ja tu je. Máš miniganu? Simon, tam hore sú dobré veci, tam sme na snajperku a všetko sme tam našli. Počkaj, necháš mi? Nechaj mi tie veci. Toto sú len Yuri magazín. Tu je krompáč. Jo, toto chcem! Jo, pozeraj, čo mám. Čo? Jaj. Dáš mi tú helmu? Nie, tu máš to tu. Jocci Valian! Si zober tu, čo je pre chcete tebou. Žus? Chcete si takto vodu? Hej, hej, ja potrebujem. Aj dačo na jedenie, keď máš. Nie. Tu je dačo na jedenie. Tu má to sit, tu je. Počkaj, hej, počkaj. Len sa napijem ešte. A to je vlastne miačko, to je oblečko. To vlastne... Hej, ale ja viem, kde je jedlo, poď. To nezjem, to sem miačko, to iba zasadiť môžem. Poď. Tu je jedlo v tom, v týchto stanoch niektorom. Niektorom v tomto stane jedlo. Tu je baťoch, keby takto chcel. Ja nechcem, ja mám veľký. Tu je, Maťo, moldy tomatov. Ja to pridáva radioaktivitu. Snaž sa dačo, čo ja pridáva radioaktivitu. To poďme do mesta. Hej, je... Tu sú veci, Marko, tvoje. To sú skoro asi moje. To sú Markové, tyto. Moje. Aj to sú. Keby ste našli nejakú snajpu, to mi dáte. Tu sú aj policajná stanice, tu, poďte. Inekcia. Počkaj, tabletky sú. Obvez. No to bereme. Počkaj, ja potrebujem inekciu. Daj sa hneď. Na čo? O, nemám HPčko. A tu sú aj obvezy, viacej. A jeden si tu vynechal. Ja mám malý inventár, zoberte to. Ja som to zobral. Hej, to zobral. O, toto modré zober tu. To čo je? Toto modré zober. Potrebujem nájsť veľký baťok a vtedy to zoberiem. Toto modré. To si prázdny dačo, čo nem potrebuješ. Naboje, rozsypané. Koltka. Super. Zberte prestatu do nás, do zbraň. Počkaj, ja potrebujem dačo na pite, na jedenie. To je jedlo, poď. Počkaj, tyčinka. Tu. Okej, okay. Tyčinka, jo. Je tam viacej tyčiniek. Nie, len jedna. Jo, škoda. Ale poď, ale aspoň dačo. Ale nepojde radioaktivitu. A tu je pizza. Všetko okrem tyčiniek a... Tu je hambač. Potato chips a tyčinka. Hej, lenže ja mám veľkú lepia. A tu je voda. Kemlet, kola. Jo, kola, hej. Kde je kola? Tu za tebou, dole. Okej. Okay. Tu je čapička, kuchárska, kto chce? Čo? Kuchárska čapička. Jo, sorry. Aj nie je tu PVPčko, dobre. Ja som vypol PVPčko. No, ešte žiaľ, by bola. Tu je ešte Fred Lizer. Ale ja som iba hladný. Tá tu máš ešte. Tyčinky potrebujem. Aha, tu sú nejaké schochy. Aha, tu sú tieto veci. Odstrelte tak do toho zombíka, čo tam je, hej, keď máš to nebolo. Dobre, jeme si. Máš
máte nejaké vitamíny? Á, ja počkaj, ja mám protiradiaktívne. To sú oblečenie nejaké. Ja mám oblečko trošku. To je na mieste! Ó, zombík! Uni! Ja dobré. Našiel som baterku. Pačidlo z ňou padlo. Ja nemám nič na strieľanie zatiaľ. Ja mám koltku. Ja nemám nič. A som si mal zobrať to ten jeho magnum, ale som nechcel magnum. Tu máš tyčinku, ale inú, tu hnedu. Tu sú náboje. Jo, tyčinka! 6. Maj tyčinka. 7. Dej na to má 0 benzínu, ešte sa to hýbe. No a môžeme ísť, všetko sme ísť. Čakajte na mňa, budem kuchtík. Tak, som kuchtík. Mám 4 benzíny. A ešte to je moje auto. A kde ideme? Na súb. Ej, ja, stoj! Noj! Počkaj, hľadám nejakú vlastičku, bo tak. Pred nami je auto. Počkaj, zastav. Zastav. On nula benzínu. No. O, jak pravím. Počkaj. Kam mám ísť, hovorte. No, choď. Poď rýchlo, 2% benzínu. Zraz ho, zraz to zomká. Tam je mestečko, poď. To je farma, ne? To je jedno, no poďme tam. 1%. To je také iba maličké mestečko, tu som bol raz, ale ma to zabili sa mi. Do bunkru. Tam sú najlepšie. Dých, stále to ide, tu mám milión a už nejde. Rýchlo do ruky zbrane a ideme. Chceš do kečky mieriť? Ja mierim do kečky. A vtedy daj na jednu ranu do kečky. Nie, nemusíš mieriť do kečky. Ja dám... len na jednu ranu do kečky musíš dať. Ja v kuse dám. Na boje. Ja aj svata dávam do rucha na jednu ranu. Ďakej jelo. Hej, ak na... Jo, aj 9 mm. Mám 9 mm. Hej, tu máš na boje. Máte tak do svojich magazín? Hej, mám. No daj. Ty tam viacej. No daj mi všetky, jak máš. Tam. Aha, klobúk, to berem. Aj slamený. O, brokovnica! Dáš mi ju? Alebo ja ti ešte nemáš nič. Šipy. To tu máš, keď chceš. Máte takto luk? Nechcem. Nie. Tu, zober si ju. Počkaj, ja mám zaistie. Ešte svet magazín. To ešte máš sweet magazín. To si ja zoberiem, bo ja si mám. Toto sú do tvojej samizda borkovnice. Toto. Samizda. Do čoho to budeš mať samizda? Tie šipy sa hodia. Zober. Ja mám do svojej pušky. Poďte, ideme do ďalšej. Hej, nemám benzín, kam. Však tam možno dačo nájdeme. Poďte. Čakaj. Ja nemám sprint. Ja vyhodím katanu. Také veci, čo nepotrebujem, mám tu zbranie. Tu si tam zbraň. Tu mám náboje.
Ja potrebujem lieky. Mám veľa radioaktivity. Lieky? Tak poď tam, pôjdem hľadať. Tu máte tie... Marko, ty si zdochol asi v bunkru? Si v bunkre? Nie, on je v bunkru, v farme. Na farme si? Vraj, že je tam iný gana zbrane. Ja mám snipe, počkaj. Ne, netreba. Idem ku vám, idem preplávať ku vám, budem horiť. Áno? Musíš dať headshot. Ja viem, ja som ho netrafil. Už nemám naboje. No, vôrku. Už nemám naboje. Možno do kolta budem mať. Aj do kolta. Už plávam. Nie, tam to ešte nie. Hej, potrebujem pomoc. Kde si? Ne, už nepotrebujem, stôl som. Tu mám nejaké náboje, máš zase tie červené. Žiadne. A tu je nejaký tomato seed. Poď sem, tam by malo byť ku mestu. Počkaj, ale Marka čakáme. A potom vitamíny rýchlo. Lieky potom. Ooo, vieš čo mám? Čo? Vieš čo mám? Čo? Vieš čo mám? Čo? Ooo. Mám otravku. To nevyskúšame. Potrebuješ benzín, nie? Easy. Kde tu drevo? Poď, ideme do... Máme čakať Marka, počkaj. Ale už je noc. Ešte není. Ale bude. Ja práve som na farme. Ale no, my sme na hornej, poď rýchlo. No, potrebujem lieky. Tá tam možno iba... v mestečku. Budú. Iba 3 náboje do pištole mám. Hej. To sú nejaké viac. Nechceš oblečenie náhodou, ako tričko aspoň. Nie, nechcem, však ja mám. Ja mám ďalekohľad. Marko, pokiaľ, kde si? Ja nemám tričko, to odkedy? Marko, ja ťa nevidím ešte. V tej vedľajšej farme ťa nevidím. Maťo, vidím ťa, som za tebou. Pozriem sa s ďalekohľadom. Marko, poď rýchlo. A musím si už robiť nejaký dom. Nesekaj do toho, Maťo. Máš o nekonečno nabojov do tejto motorovky? Hej. To je dzive nekonečno nabojov. To nie na naboje není, ani na benzín to není, ani na nič. Ja? Počkaj. Počkaj, už kríma, okej? Počkaj, ale počkať. To ty si strelil, Marko? Nie. Čau. Čau. Čau, Marko, poď, ideme. Nejde si znovu, ideme, počkaj, poďte. Maťo, ideš prvý, bo máš baterku na hlave. Poďte, ideme za Maťom. Keď načo uvidí, tak ideme. Marko! Kam ideš? Kam aj?
Máš? Mám tri náboje. Poďte! Kam? Však my ideme do mestečka. Poď rýchlo, Marko, za nami. Dých svietím stále? Neviem. Hej. Hedy gaj, keď som sa pozeral do zeme. Vlastne hore, do vzduchu. Čo si strieľal pod akom? Hej, však zombie. Vypadlo ti naboje. Čak ho už žiadne tam nemá. Ešte ne, neviem koľko ich mám. V tomto zásadne... Čo mám? Mám dve. A už sme v mestečku, poď ber nejakú zbraň. Jak si si givol minigun? No. Ty čituješ? Tak. Abo videu... Maťo je zombík, Maťo. Nemám nabej už. Utekaj. Idem ťa, pozor. Zabijem, mám už len 30 helta. Ja 50, 40. No teraz, zabral. Pozor, Maťo, po zemi. Ber motorovku. Maťo! Kam to im bez neuberá, ja mám 6 HP. Ja mám 6 HPka. Pomoc! Už nejdu po tebe. Nie, však idú v kuse za mnou. Kámo, mám 6 HP. 6 za mnou je. Nikto není za tebou. Ja som mŕtvý. Hej, super. Fasa. A ja budem za chvíľočku. Takže pre tento diel by to bolo všetko. Asi tak. Takže... Jo, dal som vám to. Čaute. Čaute.